Musím podať daňové priznanie, ak som živnostník a mám stratu? Zákon o daní z príjmu hovorí, že ak príjem daňovníka nepresiahne sumu 2823,24 eur za kalendárny rok 2024, potom nemusí podávať daňové priznanie. To však neplatí, ak ste živnostník a máte stratu. Strata vznikne, ak sú vaše príjmy nižšie než výdavky. Vtedy musíte podať daňové priznanie, hoci váš príjem mohol byť nižší či dokonca aj nula. Ak si uplatňujete paušálne výdavky, potom nebudete mať stratu, pretože paušálne výdavky sú 60% z príjmov, ani keď váš príjem bude nula. Potom výdavky budú tiež nula a strata vám nevznikne. Ale pozor, do paušálnych výdavkov sa nezahŕňajú odvody. Ak ste platili odvody, či už do zdravotnej alebo aj sociálnej poisťovne, mohla vám vzniknúť strata aj tak a daňové priznanie budete musieť podať.